Deň učiteľov. Na Slovensku a v Česku má Deň učiteľov, ktorý sa tu pripomína od roku 1955, oveľa dlhšiu tradíciu ako Svetový deň učiteľov. Ten v roku 1994 na 5. októbra vyhlásila Organizácia spojených národov pre vzdelávanie, vedu a kultúru, UNESCO, ako pripomienka Charty učiteľov odporúčania o postavení učiteľov, ktorá bola podpísaná v ten istý deň v roku 1966. World Teachers Day je sviatok, ktorý si pripomínajú učitelia po celom svete. Podľa UNESCO sa Svetový deň učiteľov má stať v istom zmysle svedectvom, že prínos pedagógov vo vzdelávacom procese a pre rozvoj spoločnosti je dôležitý. Práve to treba v každej spoločnosti viac pochopiť, uznať a doceniť. Učiteľ popri tom, že odovzdáva znalosti, sa podieľa na výchove novej generácie ľudí. Neblahým javom v ostatných rokoch však je, že sa v mnohých štátoch sveta učitelia stávajú terčom útokov zo strany žiakov či ich rodičov. Učitelia a pedagogickí pracovníci v Čechách a na Slovensku majú svoj sviatok 28. marca, teda v deň, keď sa v roku 1592 narodil učiteľ národov Jan Amos Komenský, pokrokový český mysliteľ a tvorca modernej pedagogiky. Jan Amos Komenský, latinský Johannes Amos Comenius, nemecký Johann Amos Comenius, biskup Jednoty bratskej, pedagóg, jazykovedec, prírodovedec, humanista, filozof a politik. Mal slovenských predkov. Jeho priezvisko je pravdepodobne odvodené od obce Komňa v okrese Uherské Hradišť. Niektoré zdroje tvrdia, že sa narodil v Uherskom Brode, iné, že v Nivnici. Velikán v každom prípade pochádzal z juhovýchodnej Moravy, kde strávil aj svoje útle detstvo. Bol najmladším z 5 detí. Ako 12-ročného ho zastihla tragédia, keď krátko po sebe prišiel o oboch rodičov, a tak sa malého Jana Amosa ujala jeho teta zo strážnice. Tam začal chodiť do miestnej školy, no netrvalo dlho a život mu ovplyvnilo ďalšie nešťastie. Mesto vypálili vojská Štefana Bočkaja a tak mladík prišiel nielen o domov, ale takmer aj o celý zdedený majetok na predmestí Uherského Brodu. Svoju tetu musel po týchto udalostiach opustiť a odišiel k svojim poručníkom do Nivnice. Krátko na to začal študovať na bratskej škole v Perove. Bol skvelý študent. Naučil sa latinčinu a získal bohaté vedomosti, ktoré mu otvorili cestu na univerzitu. V tomto čase sa jeho viera, ku ktorej bol odmala vedený, otriasala v základoch. Cirkev bratská bola preňho dlhé roky nespochybniteľnou dogmou. V Perove sa prvýkrát stretol s vierou poľských bratov Sociniánov, neuznávajúcich Najsvätejšiu Trojicu. S prívržencami tejto cirkvi rád diskutoval a neskôr viedol viacero polemík. Svojej viery sa však držal. Vďaka úspechom v škole si získal priazeň biskupa Jana Láneckého, čo mu umožnilo študovať na nemeckých reformovaných školách. Dostal sa na akadémiu v Herborne i na univerzitu v Heidelbergu, kde vyštudoval teológiu. Po skončení štúdií sa vrátil na Moravu. Išiel peši, aby sa cestou mohol venovať rukopisu Kopernikovho diela o obehoch nebeských sfér. Stal sa predstaveným univerzity v Perove a pokúšal sa využiť svoje poznatky zo zahraničného štúdia v prospech škôl. Uvedomoval si, že stav školstva je katastrofálny a robil všetko pre jeho zlepšenie. Vo voľnom čase sa venoval vlastnému vzdelávaniu a pracoval tiež na prvej českej encyklopédii Divadlo veškerenstva-vcí. Napísať takéto dielo mu napadlo už počas štúdia. Okrem encyklopédie mal v hlave i ideu vytvorenia česko-latinského slovníka Poklad jazyka českého. Písanie kníh bolo pre Komenského poslaním. S pomocou kníh sa mnohí stávajú učenými i mimo školy. Bez kníh nebýva učený nikto ani v škole, povedal. Krátko po návrate na Moravu sa stal kňazom. Ordinovaný bol počas bratskej synody v Žeraviciach. Vyštudoval teológiu a bol ordinovaný za duchovného Jednoty bratskej. Táto cirkev patrila k protestantským cirkvám v Čechách a hlásila sa k husitským tradíciám. Neskôr sa stal jej biskupom. Po porážke českých stavov v bitke na Bielej hore sa Komenský musel skrývať pred cisárskymi vojskami. V tom čase mu na mor zomrela manželka i 2 deti. Východisko z trkej situácie hľadal v práci. Vtedy začal pracovať na svojej knihe Labyrint Esvta a Ráj srdce. V roku 1628 opustil Moravu a pustil sa putovať po Európe. Finančne ho pritom podporovala bohatá šľachta, ktorá si vážili jeho prácu. Zavádzal úplne nové spôsoby v školskej dochádzke. Hlásal, že školská dochádzka musí byť povinná pre každé dieťa, či je bystré alebo hlúpe, bohaté alebo chudobné.
Preslávil sa na svoju dobu revolučnými tvrdeniami, opakovanie je matkou múdrosti a škola hrou. Jan Amos Komenský na tom nebol psychicky najlepšie. Únik hľadal v písaní a práve v tomto období začalo vznikať jedno z jeho najvýznamnejších diel a zároveň jedno z vrcholných diel barokovej literatúry Labyrint sveta a raj srdca. Hľadal v ňom náplň života, ako rozprávač prechádza a skúma celý svet, aby na konci prvej časti konštatoval, že všetko ľudské snaženie je márne a bez skutočného zmyslu, pretože všade vidí iba faloš, neslobodu, neresti, biedu a intrigy. V druhej časti nachádza riešenie bezútešnej situácie v tom, že sa obracia do svojho srdca, kam ho zavolal Boh a práve on mu poskytuje zmysel života. Jeho stav sa zlepšil aj vďaka druhej životnej láske Márii Dorote Cyrilovej. Vzali sa, žili spolu šťastne 24 rokov a splodili 4 deti. V tomto období sa dostal do popredia jednoty bratskej, v ktorej službách absolvoval mnoho dôležitých ciest snažiac sa získať pre ňu podporu v zahraničí. Prenasledovanie prívržencov iných cirkví než katolíckej sa však úspechmi cisárskych armád zhoršovalo. Komenský preto aj s rodinou odišiel do vyhnanstva. Usadil sa v Lešne, kde strávil s malými prestávkami 19 rokov a toto miesto sa stalo jeho druhým domovom. Začal vyučovať na miestnej vyššej bratskej škole a svoje úsilie sústredil na prípravu učebníc a metodologickej jazykovednej štúdie. Povinnosti mu neustále pribúdali, stal sa rektorom gymnázia v Lešne a neskôr i biskupom a zároveň sekretárom jednoty. Dopisovaním si získaval nových a nových priateľov. Istý čas vďaka týmto kontaktom pracoval v Anglicku, kde pomáhal uskutočňovať plány v rámci reforiem školstva a vedy. O jeho prácu sa začali zaujímať Američania, v tom čase budujúci prvé školy za oceánom, ale aj známe osobnosti ako kardinál Richelieu. Z mnohých pozvaní si však Komenský vybral ponuku od Švédov, aby v ich krajine navrhol reformu školstva. 30-ročná vojna sa skončila v roku 1648 Vestfálskym mierom. Konflikt, ktorý na postihnutých územiach spôsobil obrovský úbytok obyvateľstva, v priemere asi o tretinu, zmenil politickú situáciu v Európe. Na západe sa stalo dominantnou mocnosťou Francúzsko a Svätá ríša rímska národa nemeckého existovala už iba formálne. Komenskému, ktorý stratil všetky politické nádeje i šancu na návrat do vlasti, navyše na sklonku vojny zomrela aj druhá žena, ktorá mu zanechala početnú rodinu. O rok neskôr si vzal Janu Gajusovú. Novou nádejou pre Jana Amosa sa stalo Sedmohradsko. Cestu využil na návštevu viacerých slovenských bratských zborov. Usadil sa v meste Blatný potok, Sárospatak v dnešnom Maďarsku, kde prijal návrh kniežaťa Žigmunda Rákociho, aby sformoval sedmohradské školstvo. Okrem tejto práce tu vytvoril mnoho vynikajúcich didaktických diel. Po náhlej smrti kniežaťa sa však pozícia Komenského oslabila a jeho kolegovia na čele s rektorom školy, na ktorej pôsobil, mu začali pobyt strčovať. Jan Amos Komenský sa rozhodol vrátiť do Lešna. Krajania a jeho blízky mu v tom čase veľmi chýbali, no hlavným dôvodom bola zlepšujúca sa politická situácia. Objavila sa možnosť vytvorenia protihabsburskej koalície zloženej z revolučného Anglicka, Švédska a Sedmohradska. Lešno sa stalo útočiskom nekatolíkov, no tento status si dlho neudržalo. Jedným z dôsledkov vojnového konfliktu medzi Švédskom a Poľskom bolo vypálenie mesta. Komenský síce stihol v poslednej chvíli zachrániť seba a rodinu, no prišiel o celý majetok a čo viac aj o svoje rukopisy, medzi ktorými bolo aj jeho celoživotné dielo Českolatinský slovník. Po tejto tragédii našiel nové útočisko v Amsterdame, ktorý sa stal jeho posledným domovom. Komenského dotovalo mesto, aby mohol dokončiť učebné spisy a práve tu vydal svoje dielo Schola ludus, škola hrou. Celý život sa snažil, aby bol každý človek poučený o doterajších pokrokoch vedy a spoločenského rozvoja. Sám bol obdivovateľom technických vynálezov. Ak sa človek má stať človekom, musí sa vzdelávať, povedal. Myšlienky obsiahnuté v jeho dielach presahovali rámec chápania mešťanov, ktorými bol obklopený, a tak sa často dostával do konfliktov so svojimi súčasníkmi. V tom čase ľudia nechápali jeho pokrokovosť a užitočnosť jeho výchovných myšlienok. Svojím dielom, názormi a pedagogickou činnosťou sa Komenský zaradil medzi najvýznamnejšie osobnosti svetovej pedagogiky. V mnohom predstihol svoju dobu, presadzoval povinnú školskú dochádzku pre každé dieťa bez ohľadu na jeho intelekt alebo sociálne pomery a vypracoval systém pedagogiky.
Navrhoval odstrániť zo škôl ubíjajúce bifľovanie a deklamáciu dlhých textov, ale najmä sa malo v školách upustiť od telesných trestov i bitia žiakov, pričom školy sa mali podľa Komenského zmeniť na officiny humanitatis, teda dielne ľudskosti. Jeho filozofia sa nazýva pansofia. Hlavnou ideou je myšlienka jednej harmónie ovládajúcej celý kozmos a jeho filozofické otázky sa týkali zmyslu bytia. Komenský bol zástancom kvalitného vzdelania pre každého a postupu, ktorý z učenia robil zábavu, nie len povinnosť. Je autorom vzdelávania formou hry a myšlienky, že školská dochádzka by mala byť povinnou pre deti múdre i hlúpe, bohaté i chudobné. Prisudzuje sa mu ustanovenie školského roka, vyučovacích hodín a tiež autorstvo prvej učebnice Orbis Pictus, Svet v obrazoch. Aj mnohé jeho nápady sú rozvíjané dodnes. Presadzoval myšlienku, že opakovanie je matkou múdrosti. Význačné veci opakovať je kľúč a klinec k pamäti, povedal. Presadzoval systém učenia sa látok od najjednoduchších k zložitejším. Tvrdil, že školstvo by malo fungovať v jazyku materinskom, nie v latinskom a že učiteľ sa má snažiť vysvetliť látku tak, aby ju žiak chápal. Taktiež vravel, že škola by nemala obohacovať len myseľ, ale človeka celého. Snažil sa presadiť myšlienku, že škola by mala byť miestom lákavým a vábivým, kam by žiaci chodili radi. Princípy, ktoré sú alebo by mali byť v dnešnom školstve samozrejmosťou, boli v časoch Jana Amosa Komenského prevratné a revolučné. Dá sa povedať, že práve vďaka tomuto velikánovi, nie nadarmo nazývanému učiteľ národov, sú dnešné školy školami, ako ich poznáme. Podľa Komenského je dieťa predmet, ale aj vzor pravej obnovy. Hľa my dospelí, ktorí len seba pokladáme za ľudí, vás, deti, za malé opice, len seba za múdrych, vás za nerozumných, len seba za výrečných, vás za nemluvňatá, sme odkazovaní do vašej školy. Vy ste nám daní za učiteľov, vaše činy našim za ideál a vzor. Jan Amos Komenský zomrel 15. novembra 1670 ako 78-ročný, pri tom, čo mu zasvetil celý život. Skonal pri práci na nedokončených dielach. Pochovali ho v Nárdene nedaleko Amsterdamu. V miestnom kostolíku kázal a po smrti sa práve toto miesto stalo miestom jeho posledného odpočinku. Jeho hrob bol dlhé roky anonymný a označený len číslom 8. Pozostatky identifikovali až približne o 2,5 storočia neskôr. Kaplnku kostolíka zrekonštruovali a upravili ako Československé národné mauzóleum, hrob velikána prekryli doskou z čierneho mramoru. Na počesť Jana Amosa Komenského vzniklo jemu zasvetené múzeum v Nárdene i v Uherskom Brode. Pomenovaná je po ňom nejedna ulica, a to nie len v Čechách či na Slovensku. Jeho meno nesú aj viaceré školy, vrátane univerzity v Bratislave. Zdroj internet. Ak sa vám rozprávanie o Komenskom a Dni učiteľov páčilo, dajte mu prosím pekne páčika či like, a takisto aj odber a zvonček na tento YouTubeový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé rozprávania. Vám to nič nespraví a mne cinkne do kešene zo pár grošov od YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje, a aj preto prosíme o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujeme.